dnešného videa. Máme tu Roblox a chcem hrať túto hru. My sme ju akože so sestrou už trošku hrali, ale ideme ju hrať znova. My sme boli len tak na začiatku, ale už nás to nebaví. Tak ideme Pick a Slide Backrooms. Tam sa napojíme. Počkám na segru. A môžeme ísť. Začíname. Ja som to ešte není. Dobre, tak musíme počkať. Už som tu. No a teraz, čo si vybereme? Ja nohu. Extra finger alebo nohu? Ja idem na ruku. A jedna z nás umre. Dala som to. Tak nič. Takže ty umieraš. Dobre. To by sme mali. Tak nič. Tak ideme zase ešte raz. Dobre, sme tu. Ja sa idem len tak narýchlo kúknúť, čo je tu. Nothing here. Ja som To som čakala. No. Dobre. Takže jumpujeme sem. A teraz... Kam by sme išli? Neviem čo. Which board do you rage be? A neviem až tak dobre po anglicky, takže... Dobre, už som tu. Idem do zábavnej. Ja idem do zábavnej. No, riskneme. Neumerám. Ale aspoň vám ukážem, čo sa tu stane. Hej, počítač. Čau, kamo. Hej. Čo sa tu mám akože stať? Aha. Tak nič. Ja som čakala, že sa volá, čo stane. Nevadí to, že sme to typli zle. Ja som preto chcela ten mozog, hej. Tak ideme do malej izby. Áno, dobre. Čo je tu? Tu sme ešte, ale toto ma tu vadí. Mi tu vadí, ja som úplný mongolčan. Keď hrám takéto blboviny. No dobre, tuto hore. A teraz tam nič nie je. A ty si ktorá teraz? Táto. Aha, dobre, tak vylez po rebríku. Lez a nejumpuj. Aha. Yeah. Ja idem teraz do... Fun up, close up. Idem To je ako, že máme robiť to, čo je normálne. Tu bude ďalšie. Dobre. Normálne pohár, to je to. Pohore, normálne, dobre. No, tak to je v pohode. OK, teraz ja idem to. A počkať, fú, tohto Ja sa... tu mám hrozný zvuk. Sa nesmieme to strašidelný zvuk. chytiť. Dobre. Čo je toto? Nič. Dobre, ideme ešte pozrieť to. Tam Sem nie. hore. Ja viem. Niečo. OK, no. Mozog chcem. Mozog. Tak, ktoré by sme si vybrali? Byť Mozog, mať čau. drahý život, alebo... Mozog. Byť múdra. Alebo asi, áno, byť múdry. Mozog. Ja by som bola radšej múdra, ak mám nekonečno peniazy, lebo kebyže som múdra, tak tie peniaze si viem zarobiť. Tu nič není? No. No dobré, nevadí. Čo chce tu tento pajasok? Netuším po anglicky, kebyže veľa kto vie, tak mi to preložte, alebo mi napíšte do komentára, ako sa to prekladá. McDonald's. Ale ja to neviem preložiť. Burger King. No čo tu máme? McDonald's. Mňam. Mekač alebo Burger King. No, Dobre, McDonald's. mám na vás otázku. Kto má radšej mekač, nech dá like. A kto má radšej burger, nech dá odber. A Burger King a uvidíme, kto má čo riad. Ja som za mekač. A tu sme vyhrali. A teraz spadlo. Hore. Nič sa nestalo. Aha, tu môžeme jumpnúť. Ale pozor, to Ja, ty si ktorá, prosím, pekne? Táto, ktorá umerila. Aha, dobre. Všetci umierajú, len ja to dávam. Which is more fun? Kde je väčšia zábava? Sem. Na rollercoaster Dobre, a water toto. slide. Dobre, je to. To je väčšia zábava. No, aj v akvaparku je dobrá zábava, ale tu by som na kolotočoch, viac by som išla na kolotoče. Tak som to dobre preložila, Burger že sú to alebo kolotoče. Hotdog
or Cheeseburger. Cheeseburger. Ja som za Cheeseburger. cheeseburger. A je bol dobrý. Ja mám rada cheeseburger. Ja nie. A vlastne asi nie. Čo je tu? Riskneme. A tu je ďalšie, ale počkať, ja sa ešte chcem pozrieť sem. Dobre. Čo tu je? Len stolička. Počkaj, aká stolička. Tu bola stolička. Jaká dobrá. Ideme sem. Čakaj. Marvel od DC. Marvel poznám, ale DC netuším, čo je, takže skúsim Marvela. Á, je dobre. Čo sa to stalo? Neviem, ktorá si ty? Počkaj, už teraz som. Tuto. Dobre, dole, Som zoskakať. táto. Vidíš? Ja, Všetko. tu si musíme dať pozor, aby sme neumreli. Už som sa zlákla, že chcem umrieť. Prečo sú všetci takí rovnakí? Ja čo ja vím? Aj, kam My sme máme. traja takí. No sa, ktorá si teraz? Ja tu za tebou chodím, ak si to ty. Toto som ja. Ktorá? Táto skáče. A ja, dobre. Dobre, lebo... Dobre, which wall do beater? Teleport, jakú schopnosť asi chceme mať? Schopnosť teleportovať sa, alebo vrátiť čas. Vrátiť sa. Čas. Fú, to by bolo, to je ťažké, ale asi Vrátiť radšej čas. vrátiť čas. No. To je zle. Teleport je... Pohreb. A to bol pohrebom. Kde je pohreb? Ja mám pohreb. Ahoj, pajac. Duch tu bol. No dobre, tak toto bolo zlé a kde to som zas? No dobre, umrela som. Ale no tak. Čo tu spievaš vianočné pesničky? Už je dávno po Vianocech. To je jedno. Ale však to je sú moje Ďakujem. najlepšie Vianoce. Ja, no dobre. No tak teraz teleportovať sa asi. OK. A je to správne. Čo? Väčšina si zvolila teleportovať sa. Ale ty čakaj ma. Ja sa chcem kúknúť, čo je tu nič. Dobre. Môžeš ma čakať? Lebo si kúpim zbraň. Nie, zapomeň. Kde to zase budem? Aha, tu dobre. Hop. A, tu. Mm. Ja by som si asi vybrala pán Kiss or Wafle. Waffles. Palacinky alebo wafle. Wafle, mňam. No a ja Poď no. ku mne. Wafle. No neviem. Zle. Mhm. Dobre, nie. Ježiš, zase Piggy. Piggy, no. Počkaj, skúsime nie. oblafnúť. Haha, ja neumriem, ale umrela som. Nie. Jo, ty máš koho? Ty si dobrý klaun. Co, ty si mala klauna? Hej, mal som Piggyho. Ale, no tak poďme. Chcel umrieť. Ja som to veľko jumpla, ale umrela som. Poďme, zbujím. Ok, takže skúsime tie Čakaj, palacinky, čakaj. či sú dobré. Čakaj. Ale dobre, šmyknem sa. Dobre. Väčšina si aj tak musela zvoliť palacinky. Ja to asi viem, jak to funguje. My sa máme šmyknúť do toho, kam si zvolila väčšina. Podľa toho to je správne. Ešte sa pozriem sem, či to ju... Už nespívej. Čo tu Hej, je? toto niečo hore je. A dočkaj, snažím sa zistiť, čo je za týmto. Nič. No, idem sa na to pozrieť. Idem hore. Som hore. A, tuto. No je. Tam nič nie je. How were you ever with Kay? Ale čakaj ma, ešte som tam není. Nose. Povedala som, have you ever picked your nose? Vieš tvoj vždy piket chytiť tvoj nos? Yes. Fú, nevím prekladať, ale aspoň volá, čo rozumiem. Áno, yes, je dobré. Mhm. No dobre, idem sem, jump. A tu sme asi nemali ísť, takže takto.
No dobre, Ja to prebehnem sa. Nepredbehne, že pôjdem rýchlejšie, ale no tak. To je Laser. easy. Bojím sa Dobre, lasera. teraz sem. Hej, Segre, Fú, pomoc. to je moc. A prečo sme takí chudí? Which is scared? Spiders or snake? Čoho sa bojíš? Pavúkov. Áno, pavúkov. Á, pavúkov. Ale je aj dobré. hadov. Väčšina sa bojí pavúkov. Ja sa bojím aj hadov, aj pavúkov. Ale že vraj na hadov potrebuješ silnú latku. Nič. To je blbosť. Hej, to je blbosť. No, tam sú veľké mreže, tam radšej nejdem. A rate live in to nevím. Dole. Ale kde by si asi chcel viac bývať? Na strome. Na 100%. Hej, no. Počkej, kam máme ísť teraz? No je vidno, že sme sestry, lebo furt hovoríme to isté. Hej. Teda máme na voľačo názor a stále povieme to isté. Ale no tak. Čo, spadla si na zem? Nevadí. Tak nevadí. Škoda, že to nefunguje double jumpy. Neviem to povedať, ale dobre. Dobre. Your rat hair back. Ja by som iba prekladala, prekladať iba nemčinu. Lebo ja sa učím na to Young nemčinu. get skipping and Ty old neviem, skipping. Ja zase... Zlé. Mám ja. Zlé. Čo tu zase je? Would you please shut the door? Jak som vyletela? No nevadí, idem znova. Exit here. Ale prečo furt padám? A ty čakaj ma, ale ja ťa nebudem. Dobre, takže ideme sem do modrého. No a teraz exit here. Takže len sem môžeme ísť. A nie sme na konci. Čakaj, čo sa stane, keď sem skočím? Klavír. A ono sa tu dá plávať. Ja chcem klavír. Klavír je dobrý. Best instrument. Jaký je váš obľúbený hudobný nástroj? No, na 100% klavír, lebo hrám na klavíri. Ja na huslách a tam neboli husle. No, tak Nevadí. Väčšina má rada klavír. nemôžeš sa dobre. vstúpnúť. Ja viem, kto sa to aj plávať, teda v hentom sa dalo plávať. Čo chcem tam nechcem ísť. Best jacket of Latin. Aha, ktorá tekvica vyzerá si najlepšie. Táto posledná. Hej, no, ce. Ale prečo máme stále rovnaké názory? Pane sa prestaň. A nič. Ja sa schovám. Kde to sú? No prejde vlak, ja sa uhnem. Ale jak ma mohol prejsť, veď som bola na stene Kámo, nalepená. možno mohla mi zabiť, keď ja som stála normálne. Hej, Ja to nechápem. Dobre, bez jacket all Latin. Nechápem, netuším, tak ideme zlatú na A. stred. Ja idem na Bčko. Bčko bolo dobre. Čakaj. Ahoj. Dá sa tu plávať? Dá sa tu Hej, plávať. to chcem aj ja skúsiť. Veď jumpni do vody potom. Ale- Či toto si není ty? Nie. Aha. Čo by som si vybrala, kebyže hrám kameň, papier, nožnice? Na 100% kameň, ale veď ja si počkám. Počkám Chcem na plávať, teba. chcem plávať. Už si tu? Dobre. Chcem asi plávať, nie? Prvýkrát plávam hre. Prvýkrát. Ja by som asi dala tiež kameň. Jo, ja čo by som hneď prvé spravila, kameň, papier, nožnice by bol kameň. Dobre si. Aha, najviac ich vybralo kameň. Idem znova plávať. Počkaj, tu sa dá jumpnúť dole. Ale tam už sme boli. Nie. Áno, my máme asi jumpnúť dole. Počkaj, idem kúknúť do bazéna. My máme jumpnúť do toho. Ale my sme mali ísť po schodoch. A my do toho jumpujeme. No, poď sem teraz, Sejker. Toto Počkaj, si ty? best meal. Best meal to je najobľúbenejší čas. Neviem, Ja idem sem. 10. Dinner. Lounge je 10. alebo obed. Dinner je dobrý. To.
Je dobrý. No dobre. Haha, keši. No čo ma tu zabije, prosím pekne. Poď ja sa mu vyhnem, ja sa mu nevyhnem. Hej, aha, tuto. Tam máš ísť ale po schodoch a ja jumpujem toto. Prečo po schodoch? Dobám breakfast. Kam ideš? Kam ideš? No, tak nič. Zase som umrela. Ježiši, tohto pajaca neznášam. Prečo? Lebo vyzerá najhorší. Jako vyzerá dobre, ale není moc príjemný. Idem na katastrofu. Tam už som bola. Aha. To som... Stred je dobre. Počkaj. Ukáž to. No to jedno, idem zase zaplávať. Tohto plitkého bazénika. A tu máme aj plávať, to je dobré. Čakaj. Jo, ale veď dočkaj, čo tu máme. The best vegetable. Brokolica. U mňa je to brokolica. Neviem ako ostatní, ale viem, že niektorí neznášajú brokolicu. Ale ja by som brokolicovú polievku jedla 24/7. No, aj brokolica je celkom fajn. Je dobrá brokolica. To je najlepšie, tu by som jedla 24/7. Ale brokolica nie je dobrá. Ja chcem kukuricu. Jak vy by ste chceli kukuricu, nechutí kukurica. Ale no... Ale kukurica je dobrá. Áno je, ale ja mám aj tak Aj najradšej. tak je to. Hej, toto je dobré, sekr. Dobre. Kukurica je dobrá. Cítie, mamina. No, to je jedno. Cítie. Počkaj, idem úplne niekde dozadu pozrieť. Tu je šmiklavka. To je jedno. Ja, ale koľko to má stage? Mňa by zaujímalo, koľko to má stage. Sem máme ísť, lebo tam nejde hore sota. Aha. Ja idem asi na červenú, lebo ja mám rada červenú. Ja idem na zelenú. Ja idem na zelenú, lebo sa najviac podobá Môžem tu na modrú. plávať. Je. A topím sa. Čo? World win a čo? Čo by asi aké zviera vyhralo, keby medzi sebou bojujú? Lev. Krokodil. Lev, dobre. Mm. Tak nič, bol to gorila. To je ten mikrofón. Ty zmejkača má toto. Burger. Ja. Happy Meal. Ale Burger. toto je asi posledné šmiklavka, lebo už budem mať moc dlhé video, takže posledná šmiklavka. A skončíme. Jo, ak nebudeme už chceli, no, krokodil, lion. Dobre, kebyže chcete pokračovanie, Dajte odber a like. nie, dajte minimálne 10 lajkov a spravím pokračovanie z tohto. Keď nechcete, Lebo je vám sa to to- páčiť, tak môžete nedávať nič, keby ste chceli. Za 10 lajkov môžete... No proste za 10 lajkov vám spravím druhý diel. Žltá je dobrá. No to už je jedno. Dobre. Čaute. Čaute, tu sa vám s vami lúčim, jak ma zabijú. Čaute. Čaute.